Máme tu dva energetické gely, Monk Guaraca Chocolate a Monk Cocoa Energy Gel. Matúš, povedz nám, na čo sú tieto dva gely dobré? Tieto dva energetické gely sú úplná pecka. Dodáva energiu dlhodobo, postupne. Máš tam 90 kalórií na 30 gramov bez kofeínu. A táto pecka, Guaraca čokoládová, obsahuje 1000 mg guarany, ktorá ťa doslova že pozbudí tak, že máš dobrú náladu, necítiš bolesť, tlmí to únavu. A má to ešte aj viacej energie, ako má tento kakaový. A chutí to ako, obidva chutia ako topená čokoláda. No ja som počul, že tento tu, že to je kriesič mŕtvol. Tak som to počul od športovcov, že to fakt, že keď človek nevládza, tak vyslovene, že ho vytiahne aj z toho najhoršieho. Prečo? Kvôli tej guarane. Čiže odporúčam to najlepšie počas pretekov do obedu. Po obede už radšej nedávať. Táto sovička neodporúčame po druhej, po obede. Zvládnu to ľudia, ktorí neužívajú kofeín? To neužívajú kofeín vôbec, tak toto ich doslova že nakopne. Ja som tento gel mal a ja som mal 9 hodín energiu takú, že wow, hej, a to som vtedy nepil kofeín. A tento tu Monk Cocoa, povedz nám niečo viac o ňom, je čisto prírodný? Obidva sú. Obidva sú v čisto biokvalite, tak ako vždy. Každý energetický gel od Monk Nutrition vyrábame v biokvalite, len a len v biokvalite. A to kakao, prosím ťa, odkiaľ je? Belgické kakao. Originál belgické plnotučné kakao. Žiadna náhražka, žiadne fejky. Dobre, a obidva sú bez laktózy? Áno. Aj keď je tam čokoláda? Áno, pretože tu je čokoláda v biokvalite bez laktózy. Nie je to mliečna čokoláda, je to horká čokoláda, tam sa mlieko vôbec nedáva. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne a vidíme sa v ďalších videách. Zatiaľ. Čaute.